To je to miesto, ktoré drží históriu, ktoré znamená kontinuitu a ktoré tvorí základ. To je otázka civilizácie a kultúry, preto máme históriu, preto sa vraciame k týmto veciam. A to nie sú len múry, to je oveľa viac. Pre nás znamená synagoga impuls, ktorý spôsobil to, že sa tu obnovila židovská náboženská obec z komunity, ktorá toho nemala právnu subjektivitu. A práve synagoga je ten stimul, ktorý, ako povedala väčšina ľudí, a ja sa k tomu pripájam, je, že keď ideme okolo, tak to cítime. A to je to miesto, ktoré drží históriu, ktoré znamená kontinuitu a ktoré tvorí základ. V podstate nebol záznam, ako predtým vyzerala tú monumentalitu, to, čo vyžaruje, nebolo zachytené. To, čo existovalo, je jedna fotografia a jeden obraz, ktoré nevyjadrujú to, čo je cítiť, keď človek vojde. Takže keď tých niekoľko kontejnerov, troch vrstiev bielej omietky odišlo a tak, ako sa postupne to vynáralo, tak je to nesmierne prekvapivé po tom polstoročí. Je to úžasné a nikto z nás si to nevedel predstaviť. Obnova sa mohla diať vďaka norským grantom, ktoré ale samozrejme majú svoje podmienky. A tie sú práve tie, že po 4 rokoch, kedy sa realizujú, bude schopná fungovať a mať činnosť. To znamená, začali sme interiérom, aby sme tieto podmienky dodržali. Takže teraz nás čaká dokončiť. Takže fasáda, strecha, aktuálne ideme pokračovať začiatkom budúceho roku s vitrážami, s dverami, s dorobením interiéru, s výstavným priestorom hore. Takže my už ten cieľ máme pomerne jasný a už teda len to všetko urobiť.